do 5000 metrov, lebo tak sme prvýkrát v takýchto výškach a nikto z nás nestal o to, aby s niekým tam švaclo na zem a potom čo s ním potom budeme robiť. Hej. Tu musím podotknúť, že Marian stále chcel ísť, ale sme mu tom zabránili. Aby bolo jasné. Ináč ten steak bol z jáka, stal tam zhruba 15 €, ale bola to riadna žuvačka. No a rovno nad dedinou sú tieto kopce, to sú kopce, ktoré majú cez 7000 metrov, ku 7500. Takáto vyhliadka. Odtiaľ sme prišli po tej ceste správa. No občas človek aj trocha kultúry, tieto chrámy. O tom si môžete prečítať nejakú knihu, keď budete chcieť niečo vedieť viac. Len tak na rýchlo prebehnem. Tu je krátky taký cenník, respektíve taký náš účet. Ale ja už si nepamätám ani aký bol kurz. Ale nebolo to drahé, čiže nie je to nejaký rozhodujúci. Ďalšia cesta takáto prašná. A ďalej sa dalo ísť, teda rozhodli sme sa, že ideme dolu, hej? Lebo tie saturácie okolo 80 nás celkom vyľakali. Na to, aby sme šli niekam ešte vyššie, tak reku, ideme dole, pôjdeme niekam do 2000, nadýchame sa troška lepšie a tu sme tiež robili tie dýchové cvičenia podľa Wima Hofa a dokázali sme tie saturácie dostať aj na 95-98 naspäť, ale stále len na veľmi krátko. Stačilo výjsť hore schodami a opäť to bolo na 80. No a dalo sa ísť dnom údolia, alebo takými bokmi, hej. A tými bokmi to boli také skôr chodničky a prašné cesty. Tak chlapci išli dnom, aby išli pekne z kopca a ja som išiel ešte aj tak do kopca a tak ešte niekam bokom a tam tiež nejaké chodničky som si vedel užiť. Tu som vo výške asi 4000 metrov a všimnite si, že bicykel vlastne je dlhý takmer 2 metre a keď si človek pozrie, že tým pádom ten strom má v priemere možno 3,5 metra, vo výške 4000 metrov. Nie, to si nižšie, to si okolo 2. Nie, tam si nebol. Toto je vedľa. To je vedľa. Hej, toto som si pozeral ešte aj koment k tej fotke, takže je to vo výške 4000 metrov. Neviem, aký starý musí byť ten strom, ale podľa mňa teda musí mať pekných pár stovák rokov. No a takto údolím si človek teda na tom bicykli ide, stretá jeepy, ktorými sa vezú turisti, trekery. Niektorí trekery začnú v nejakej dedine, ktorá je vyššie, niektorí nižšie. Zrejme podľa toho, koľko majú času a ako sa plánujú aklimatizovať. Občas takýto, vidíte, som našiel takýto trailik, nejaký chodníček. No, tu idú turisti. Ten trek vlastne v tých nižších partiách stráca v podstate podľa mňa význam, pretože keď máte ísť po nejakej šotolinovej ceste, kde vás predbiehajú jeepy, tak asi nemá zmysel takýmto spôsobom trekovať a preto si myslím, že náš spôsob, že sme to šli na bicykli, tak bol určite dobrým rozhodnutím. Postupne sa človek dostane až do džungle, až sme došli do mestečka vo výške 2000 metrov, kde sa pripájal trek idúci z okruhu Manaslu. Tu vidíte aj v tom ľavom svahu cestu, ktorou sme šli. Dalo sa už ísť pekne v tričku, takýto vodopad cestou. To bolo každú chvíľu. Čím nižšie, tým lepšia káva. No a tu na už vidíme aj ďalšiu 8000 a to Manaslu.
Čiže infraštruktúra taká, že prašné cesty väčšinou. Postupne sa dostanete až do džungle, až medzi opice. Čiže stále to pekne klesá. No a ubytovali sme sa v mestečku Besi Sahar, Namaste, je aj na pive. Ubytko stále také jednoduché. No a zažili sme celkom opäť jedinečnú situáciu, ktorú sme si uvedomili možno až trošičku neskôr, a to tu, že sa konali práve v ten deň, kedy sme prechádzali tým vidiekom, tak sa konali, tam je bager v rieke, možno vidíte vľavo. Konali sa tam voľby a zrejme tam nefunguje evidencia obyvateľstva ako u nás, preto v ten deň volieb nesmel sa nikto presúvať mimo vlastne svojej dediny, mimo bydliska, hej, čiže skutočne to bolo tak, tu sú nejaké rýžové polia, skutočne to bolo tak, že tí ľudia boli každý iba vo svojej obci a všetká doprava bola absolútne paralizovaná, nedal sa zohnať ani taxi. To bolo proste od polnoci do polnoci, všetko, celá krajina zastala a tu sme vo výške už presne o 5000 metrov nižšie, vo výške 416 metrov. Tu na ľudia čakajú pred volebnou miestnosťou a cesta, ktorú sme predtým absolvovali z Katmandu do Pokhary, bola zrazu úplne prázdna a celá vlastne iba pre nás. No, všetko bolo strašne štipľavé. Tam je pri tej, hej. Ešte o jaký chutí? Ako každé jedlo. To znamená? Nič moc teda. Všetko je strašne štiplavé. A Fero? A sú plne. No, neklamal som, naozaj to bolo štipľavé a myslím, že už sa nám aj čas pokročil, tak zrýchlime. A toto je cesta, ktorú som opisoval ako cestu cez Strečno a tento jedinečný deň volieb bola celá iba pre nás a mohli sme si ísť stredom cesty, kde by sa kvôli prachu ani nedalo, až sme došli na hotel v tom dohodnutom mestečku, kde sme sa ubytovali a ráno mal po nás prísť ten chlapík, s ktorým sme boli dohodnutí, že po nás príde do cieľa aj s našimi vakmi na bicykle. Teraz vám ukážem celkom slušné nepálske ubytko. Máme izbu, sa dá nabíjať, je tu ventilátor, okno s mrežou znútra, števo oddychuje, posteľ, ale obliečky, no, radšej si človek vyťahne vlastný spacak. Tu je kúpeľňa, klasický záchod, zrkadlo chyba, sprcha, môže byť. No a tu bola zaujímavá taká vec, že ako to bolo pokojné mestečko, pretože boli voľby, tak a proste jednoducho sme si ľahli a sme si kľudne spali, tak o polnoci, keď voľby skončili, tak z tej cesty sa stala opäť, to nie že diednička, ale opäť to Strečno sa z nej stalo a už sa ďalej spať nedalo. Počkaj, to ešte pustím. Toto musí človek zažiť, lebo toto je okno do izby
absolútne netesní, zvukovo nič. A keď skončili o polnoci voľby, tak po tejto ulici začali jazdiť auta. Ale to nie, že jazdiť auta, to jak keby ste boli pri diaľnici, zároveň pri kurníku a zároveň pri psom útulku. Taký rachot. A celú noc. A absolútne nemajú problém. Deti sa tu hrajú na ceste, ale nie je problém, že by prešlo auto 80 km rýchlosťou na kladiak. V noci, uprostred noci človek nepočuje vlastného slova. Neuveriteľné časy. Ono to až tak nepočuť na tom videu, ale vtedy viem, že som si dával pozor, aby som rozprával úplne blízko do mobilu, lebo tam bol strašný hluk. No a tu po nás prišiel ten šofér a potom nás už odviezol do Katmandu, kde sme mali ešte nejaké 2-3 voľné dni. Toto je miestne mesiarstvo. A napriek tomu, že na uliciach v Katmandu bola bežne takáto tlačenica, tak človek sa tam napriek tomu cítil, alebo aspoň ja som sa cítil úplne bezpečne a nevnímal som to ako vôbec žiaden problém. Tu bol nejaký ženích, čo kráčal mestom. Čiže stojí za to pozrieť si aj mesto a každopádne veľký dojem na nás urobili aj ľudia a kultúra samotná. Rovnako ako tie 8000-ovky, ktoré sme videli. No a ja som si potom ešte v rámci jedného dňa v Nepále, v Katmandu doprial aj výhľadkový let k Everestu, tiež to bolo celkom dostupné. Takže som videl ešte aj ďalšie 8000-ovky. Ale týmto vás už nechcem zdržiavať, pretože sme už aj na konci. No, naspäť sme opäť leteli cez Dubaj a celé nám to trvalo asi 2 týždne. Super. Kedy sa vracáte? Nikdy. Určite by som šiel aj hneď, ale túto jeseň mám kúpele, takže som to musel vynechať. Ale stále, aj minulý rok počas sezóny októbra a novembra, keď vidím všetkých na Facebooku trackerov, každému Facebook ukazuje to, čo ho zaujíma, a keď vidím všetkých, jak tam kráčajú v tom peknom počasí a u nás v novembri už to všetko smokli, tak by som najradšej šiel. Ale ešte troška musím počkať.